Ahojte priatelia, je 6:30 ráno 12. februára a v Poľsku je dnes tlustý štvrtek, čiže niečo ako naše fašangy. No a my s kapelou Svakaro práve vyrážame hrať do poľskej Varšavy, práve na oslavu tohto tlustého štvrtku. Poďte sa spoločne vydať s nami na cestu a užite si video. Tak prvá zastávka pred nami, dáme si kavičku, raňajočky, sme kdesi za Katovicami a chcel som povedať, že medzi Černým a Varšavou, ale sme kdesi medzi Katovicami a Čenstochovou a pomaličky sa blížime do Varšavy. No, o chvíľočku si povieme, že v akom zoskupení dnes budeme hrať, pretože budeme hrať dnes 4 muzikanti, ale v aute cestujeme 5. Je tu ešte s nami naša Monika, zástupkyňa z obce. Takže v takomto veselom rozpoložení si ideme spoločne do Varšavy. No a hrali sme teda traja heligonkári a jeden bubon. Z ľavej strany Martin Galušťák, Maťo Kontrík, ja a Adam Hudec na bubne. Raňajky o... Koľko hodín? O 9:45. A dúfam, že budeme mať o chvíľu obed vo Varšave. Máme sľúbené pyrohy, tak sme zvedaví. My sa blížime k Varšave, takže sa musíme rozpievať, rozohrať, pretože o nejakú hodinku sme tam. Hráme až večer, čiže máme ešte dosť času. Český sucek a rána náš Maťko. Slniečko sa zobudilo, popreťahovalo ručky. Dobre. Mrož sa prebudil. Ďalšia zastávačka. Chcete mekaču? Ja nechcem. Varšava už iba 60 km. Tak my sme po 5 hodinách konečne prišli na hotel. Zatiaľ máme iba jednu izbu, pretože máme skorší príchod. Takže si zaplatíme jednu izbu, kde sa zatiaľ zložíme. A potom okolo 3. by sme mali dostať ďalšie izby. A okolo 5. pol 6. by sme mali vystupovať, kde sa presunieme potom na Slovenský inštitút vo Varšave. Takže zatiaľ takáto aktualizácia. Tak nemáme čím zapiť. Diváky som tu rozgajdal. Počackú slivovicu. Tak zapijeme kávu. Hop. Jeden šotík. A kapučínko. No dobre. Dobrá kombinácia? Od dneska to robíme aj na Slovensku. My sme vyzberaní, nachystaní, oblečení v krojoch, ako sa hovorí po slovensky zakrojení. Akurát naša Monika to je tak krajšie reprezentačne oblečená. A o chvíľočku vyrážame na Slovenský inštitút vo Varšave, kde máme o 6. vystúpenie. Tešíme sa na to. Tu máme pána šoféra, ktorý po nás prišiel. Naložíme si spoločné nástroje. A na 2 várky sa musíme odviesť, pretože nás je dosť. Takže na 2 várky na Slovenský inštitút vo Varšave. Teším sa na to, som sám zvedavý, ako to tam bude vyzerať, pretože dnes je tlustý štvrtek, čiže šišky dúfam, že nebudú chýbať. My už sme dorazili na Slovenský inštitút, dostali sme na privítanie takéto pyrohy plnené mesom a tak sa tu všetci hostíme. Máme približne nejaké 2,5 hodinky do vystúpenia. Privítal nás pán riaditeľ, dohodli sme si, ako to bude prebiehať, to naše vystúpenie. No a už len čakáme na začiatok. Dobrú chuť, chlapci a dievča. Dobrú chuť. Keďže je dneska ten tlustý štvrtek, tak samozrejme šišky nemôžu chýbať, pretože šišky v Poľsku na tlustý štvrtek idú a nepočíta sa, kto ich koľko zje. Sami sme videli po ceste pred rôznymi kaviarňami, cukrárňami normálne rady ľudí, ktorí čakali na šišky. Pred každou kaviarňou alebo cukrárňou bolo možno 30-40 ľudí a všetci ich brali vo veľkom. Čiže tlustý štvrtek znamení šišiek. Keďže máme ešte chvíľočku času, tak sme sa išli pozrieť do mesta, pretože Slovenský inštitút vo Varšave sa nachádza priamo v centre starého varšavského mesta. Tak sme na také malej zdravotnej prechádzke, pofotíme sa, pokocháme sa pamiatkami varšavskými a
potom si pôjdeme pomaličky chystať program. Teda ten už máme nachystaný, ale chápete. Tak, centru Varšavy. Čakal som, že tu bude rieka, ale asi teda nie je. Čiže Vyslu zatiaľ nevidíme. Ale Monika, ako zatiaľ hodnotíš Varšavu? Super. Od 1 do 10? 20. 20, super. Dobrze wam idzie i fantastycznie koszula upada, no. Mámo, keby to bol... Nákupy v Souvenir Shope samozrejme nesmú chýbať. Tak čo si prineseme domov z Varšavy? Zajímalo by ma, prečo sú vo Varšave no, asi chápem, prečo sú matriošky, ale to už to asi dávno nemalo byť. Takisto ako v Prahe. Počasie nám naozaj kazilo celkový dojem z mesta. V lete by sa tu prechádzalo a užívalo túto atmosféru asi lepšie. Neviem, či si myslím správne, ale dúfam, že si myslím správne. Jej. Aha, ja som čakal. Krásne. Что там было бы? Čisté vianky. Tu môžete napísať dole do komentára, či ste zažili Varšavu v slnečnom počasí. Pretože my sme takýto zážitok bohužiaľ nemali. Práve teraz sa snažíme vyskúšať, ako hlasno môžeme hrať, pretože miestnosť nie je moc veľká a aby to ľudí moc neohlušovalo. Po malej prechádzke a krátkej skúške sa naše vystúpenie konečne začalo. Rozdelili sme si ho do niekoľkých pásiem, a to napríklad na piesne z okolia Trojmedzia, piesne z Kisúc, klasické slovenské ľudové piesne, ale aj piesne vojenské. Naše vystúpenie nebolo len o hraní a speve, ale tiež o reprezentácii Kisúc, našej obce Čierne a života na Trojmedzi. Vždy som povedal pár slov, pani z inštitútu to po mne preložila do poľštiny a potom sme zahrali kolo. Tak to boli piesne o nás z Kisúc a z našej obce Čierne. Czyli to były pieśni o nas, mieszkańcach Kisúc i konkretnie o naszej miejscowości Čierne. Ako už pán riaditeľ spomínal, tak naša obec Čierne leží na Trojmedzi, po vašemu na trojstyku, kde ešte stretávame z Česku, Poľsku i Slovenskú republiku. Naraz w jednym bocie. Czyli Čierne jest położone po naszemu mówiąc na trójstyku, po ichniemu mówiąc na Trojmedzi, tak? Gdzie się spotykają właśnie kultury polska, słowacka. Na naše vystúpenie prišiel aj zástupca ambasadora Slovenska v Poľsku. Muszę parę słów. Słyszeliśmy piosenki. Po oficiálnej časti sme museli samozrejme ešte pridať malý dodatok, pretože 5 hodín cestovania do Varšavy nie je len tak a Boh vie, kedy sa tu znova ukážeme.
Dámy a páni, my sme práve prišli z hrania, už sme na hoteli, ideme sa prezliesť, je 7:30 večer. Dáme si niečo, ako by som to povedal, za odmenu. Nejakú tú domácu, pretože sme si zobrali so sebou, nehovorím, že tam nás nepohostili, ale predsa len ten slovenský domáci konzum je o niečo lepší, že, Maťo? Jasné. To už máš tú svadobnú? Tento rok sa ide ženiť? No a pôjdeme sa na zdravie a pôjdeme sa pozrieť spoločne na chvíľočku do mesta, aspoň nejaké tie základné pamiatky, aby sme si pozreli. Teším sa na to, pretože Varšavu som chcel vidieť už dávno. Zatiaľ som tu nebol dnes prvýkrát a hrám tu, čiže to ma strašne teší. Takže pokračujeme v meste Varšava. Varšavu som mal vo svojom cestovateľskom hľadačiku už dávno. A to hlavne kvôli tejto budove. Palác kultúry a vedy, postavený v roku 1955. Vonkajším vzhľadom mi veľmi pripomína práve Empire State Building v New Yorku. A som veľmi rád a teší ma, že som sa sem dostal kvôli heligonke, kvôli hraniu a s ľuďmi, s ktorými trávim čas cez víkendy práve na oslavách, svadbách a podobných spoločenských akciách. Máš to pekne. Ideme akurát večerať v talianskej reštaurácii, respektíve v talianskom bistru. Objednali sme si pivo, no a prišiel nám kýbeľ. Takáto veľká váza, no. Čo vám poviem, keď nerozumiete dobre po poľsky? Na zdravie a dobrú chuť. Po dobrej talianskej večeri sme sa pobrali naspäť na hotel. Boli sme uťahaní z cesty a z celého dňa. Spánok sme nemali dlhý a museli sme vstávať už ráno o 6:00, pretože nás čakala cesta domov naspäť na Slovensko. A to konkrétne na Oravu, kde sme išli s chalanmi hrať na oslavu 60-ky. Pozrite, koľko vecí sme mali so sebou. Kroje, heligonky, osobné veci. A to všetko sme natrepali do jednej dodávky. Cesta späť už netrvala 5 hodín, ale 7, pretože ako som spomínal, išli sme hrať ešte na Oravu. No a cestu sme si spríjemnili pozeraním filmu a fandením našim slovenským hokejistom, pretože práve vtedy prebiehal olympijský turnaj. A toto bolo všetko z nášho malého varšavského dobrodružstva. Ak sa ti video páčilo, zanechaj like, zanechaj odber na tomto kanáli, pretože to pomáha kanálu raz. No a nakoniec sa chcem poďakovať za možnosť vystupovať a zahrať si práve na Slovenskom inštitúte vo Varšave. No a prajem niečo podobné zažiť každému muzikantovi, každému už buď začínajúcemu, alebo takému, ktorý hrá niekoľko rokov a bojí sa možno výjsť pred ľudí, alebo sa hanbí, alebo si hrá len tak doma pre seba, pretože toto sú naozaj obrovské zážitky, ktoré nás muzikantov posúvajú ďalej. Ďakujem pekne. Vidíme sa zase pri ďalšom videu.